Ahojte, pozdravujem vás dnes z predajne Kamoto Košice, čo je predajca Hondy v Košiciach a chcem vám ukázať dve nové motorečky, ktoré tu prišli a sú to takéto pekné Monkey, ktoré Honda predstavila len nedávno, je to pomerne horúca novinka a napriek tomu, že sa na nich nemôžem odviesť, nemôžem si ich požičiať na nejaký dlhší test, tak vám chcem ich ukázať a chcem vám o nich čo to porozprávať. Poďme sa na nich pozrieť zblízka. Honda Monkey je vlastne motorka, ktorá vznikla úplne netradične. Vznikla pre potreby zábavného parku Tamatech v Tokiu. Bolo to v roku 1961. Honda vtedy postavila nejakú maličku zábavnú motorku, s ktorou by sa dalo v tomto parku jazdiť a tá získala natoľko na popularite, až sa dočkala o 2 roky, teda v roku 1963, normálnej cestnej verzie, ktorá sa dostala na cesty. Najprv na americký, japonský trh a potom už aj do celého sveta. To, čo si ľudia, pôvodne tie Honda Monkey boli s motorom s dvihovým objemom 50 kubických centimetrov. Mali 10 palcové kolieska, bolo to fakt malé vozítko. To, čo si ľudia odjakživa na tých motorkách obľúbili, je to, že sú také malé, kompaktné, že sú ľahké. Človek ich vedel naložiť aj sám do auta. Boli veľmi skladné aj napríklad do karavanov, ale vlastne dali sa naložiť aj do osobného auta a vlastne tým celkovým dizajnom, takým hravým, si získali veľa priaznivcov po celom svete. Za tie roky vznikli na svete množstvo ľudí, ktorí dokonca s tými motorkami jazdia aj na dlhšie cesty, ktorí cestujú, dneska jazdia na takýchto motorkách do Rumunska a kade tade po svete, takže napriek tomu, že tá motorka vyzerá a naozaj je veľmi malá, je postavená tak ako minibike alebo tak ako pitbike, že je postavená pre dospelého človeka, čo si môžeme teraz aj ukázať. Napriek tomu, že Monkey fakt je akože maličká motorka a že tak vyzerá, tak môžete si všimnúť, pri mne mám 182 cm výšku, takže pomerne priemerný európsky jazdec, 80 kg. Ten posed je skoro ako na veľkej motorke, aj sedadlo je pomerne vysoko. Musím povedať, že sa mi zdá, že je aj vyššie ako na predchádzajúcej Monkey. Napriek tomu, ako to vyzerá, sedí sa na tom aj dospelému človeku veľmi, veľmi dobre. Je to jednomiestná záležitosť, ktorá je určená vlastne do mesta, na zábavu, alebo hlavne potom, tak ako som spomínal, že si tú motorku prevezieš niekam, kam potrebuješ, na dovolenku a tam sa vozíš. Keď máme Monkey ako tak predstavenú, môžeme si povedať, že čo je vlastne nové na tejto motorke. Ako vieme, dneska tie motorky musia spĺňať normu Euro 4, takže ten motor musel byť prepracovaný. Všetci dobre vieme, že pred pár rokmi prišla Honda s MSX-kou, 125-kou, čiže niečím podobným. Nie je žiadnym prekvapením, že Monkey vychádza vlastne z toho. Motor má dnes 125 kubických centimetrov, má nejakých 9,5 koňa, 6,9 kW. 125, manuálna prevodovka, 4 kvality. S čím sa Honda pohrala, sú napríklad také detaily ako plnohodnotné LED svetla vpredu, vzadu, digitálna prístrojovka, tá je urobená veľmi pekne. Keď si otočíte kľúčik, tak Monkey na vás zažmurká. Celkový dizajn je úplná klasika, kovová nádrž, krásne chromované blatníky vpredu a vzadu, kovové. Sedadlo jednomiestné, stupačky teda len pre jedného, krásne klasické tlmiče, pekná kývka. Tie nutné veci ako katalizátor a tie lambda sondy sú tuto tak zo spodu schované, čiže myslím, že sa im to vcelku pekne podarilo. Zaujímavým doplnkom určite je aj upside down vidlica, proste vyzerá to dobre. Vyzerá to pekne, chromované spätné zrkadla. Kolesá sú 12-ky, vpredu je to 120x80, vzadu je 130-ka, ale sú to takéto balónové, dosť veľké pneumatiky, takže celkový rozmer toho kolesa je pomerne veľký aj pri tej 12-ke. Pohon samozrejme reťaz, vzadu krásne ledkové svetlo. A plnohodnotná cestná výbava, ledkové sú aj smerovky. Ďalšou zaujímavosťou v tejto malej kubatúre je aj to, že Honda tu použila systém ABS. Máme tu senzor na prednom kolese, ten systém je dokonca prepojený s IMU, riadiacou jednotkou. Tu si môžeme pozrieť Monkey z druhej strany. Ďalšou pýchou pre Hondu je toto 3D
logo historické. Výfuk je z pravej strany, je v takom skramblerovitom štýle, dvihnutý tuto hore. Stupačka, zadná brzda, obidve brzdy teda kotúčové. Veľa chromu, veľmi pekný, hravý dizajn. Jednoducho motorka, ktorá zaujme a vidíme to aj tu na v predajni, pretože ľudia sa na ňu chodia non-stop pozerať a vlastne dôvod, prečo sa nemôžem ísť previesť, je ten, že obidva tieto kusy sú už majú svojho majiteľa. No a určite ste zvedaví, aký má Monkey zvuk. Poďte bližšie, ukážem vám, ako sa Monkey pri každom otočení kľúčika veselo usmeje na svojho budúceho majiteľa. Pozdraví sa zažmurkaním a teraz už si môžeme naštartovať. Myslím si, že Honda urobila parádny krok. Monkey sa nezaprie. Je to motorka, ktorá chytí asi každého za srdce. Malá, zlatá, jednoduchá, dizajnovo, fakt akože funky. A to je asi na nej to najzaujímavejšie. Ja sám ľutujem, že sa nemôžem na nej ísť nejako dlhšie previesť, ale určite dostaneme Monkey ešte tohto roku na test a budeme na ňom aj dlhodobejšie jazdiť. Napriek tomu som vám chcel aspoň v tomto krátkom videu ju trošku priblížiť. Takže vás pozdravujem z redakcie Motorajdu. Ak chcete, sledujte naďalej naše videá. Budeme prinášať stále novinky zo sveta motoru. Majte sa pekne.